Pracujem ako analytik, ktorý vyučuje zručnosti prežitia v extrémnych podmienkach na ulici. Mojou špecializáciou je psychológia prežitia na ulici a analýza správania v kritických situáciách. V rámci tejto práce analyzujem zábery z policajných kamier. Tieto záznamy nám umožňujú zachytiť detaily neverbálneho správania podozrivých, svedkov a policajtov. Správna interpretácia ústnych a hlasových mikrosignálov nám umožňuje posúdiť úroveň ohrozenia, predvídať akcie a robiť taktické rozhodnutia. Nižšie je uvedená podrobná analýza charakteristického správania zachyteného na policajných kamerách. Analýza je založená na overených princípoch kriminálneho správania a neobsahuje špekulatívne predpoklady. Ústa slúžia ako centrálny úzol na prenos informácií v stresujúcich interakciách. Podieľajú sa na prijímaní vzduchu, vokalizácii a výrazoch tváre. Pri práci s videozáznamami je dôležité venovať pozornosť jemným zmenám vo svaloch pier, polohe jazyka a dýchacích vzorcoch. Tieto signály odhaľujú skryté emocionálne stavy, ktoré môžu naznačovať pripravenosť na konflikt alebo pokus o zatajenie pravdy. Zatiaľ čo vizuálne signály z očí sa často skúmajú podrobne, ústna oblasť poskytuje ďalšiu vrstvu údajov, ktorá umožňuje presnejšie posúdenie správania. Hlučné krátke výdychy. Videozáznamy často ukazujú rýchle výdychy cez mierne pootvorené pery. Tento vzorec naznačuje intenzívne napätie alebo frustráciu. Keď podozrivý prudko a krátko po výsluchu vydýchne, naznačuje to pokus o rýchle uvoľnenie vnútorného tlaku. Policajt môže tento signál interpretovať ako znak toho, že subjekt je pod vysokým stresom a je pripravený na násilnú reakciu. V situácii zadržania takýto výdych často predchádza viditeľnejšiemu prejavu agresie. Výdych s uvoľnením. Keď si osoba nafúkne líca a vydýchne cez pevne stiahnuté pery, zvuk sa stane hlasným a predĺženým. Tento typ výdychu sa vyskytuje v situáciách, keď subjekt práve zažil silný emocionálny výbuch. Na policajných videách možno tento výdych pozorovať po dlhom výsluchu, po tom, čo sa podozrivému podarilo vyhnúť priamému použitiu sily alebo pri pokuse o zmiernenie psychického napätia. Trvanie a objem výdychu umožňujú posúdiť stupeň uvoľnenia stresu. Nádych na potvrdenie. V niektorých kultúrach sa ako neverbálny znak súhlasu používa ostrý, počuteľný nádych. V záznamoch rečiteľa polície môže takýto nádych nahradiť slovo áno. Ak sa podozrivý zhlboka nadýchne v reakcii na príkaz dôstojníka, môže to znamenať súhlas, ale môže to byť aj znakom toho, že sa snaží získať čas kontrolou dýchania. Analytik by mal zvážiť kontext. V situáciách vyžadujúcich rýchlu reakciu je takýto nádych často sprevádzaný napätým výrazom tváre a stiahnutými perami. Rýchle vdýchnutie cez kútiky pier. Rýchle vdýchnutie cez potvorené pery je sprevádzané charakteristickým syčivým zvukom. Tento signál takmer vždy naznačuje strach, úzkosť alebo nervozitu. Na policajných videozáznamoch sú takéto pohyby často zachytené na začiatku výsluchu, keď sa podozrivý ešte úplne neaklimatizoval na prítomnosť orgánov činných v trestnom konaní. Znížený pohyb pier obmedzuje slobodu artikulácie, čo naznačuje skrytú nervozitu. Zadržiavanie dychu. V akútnom strese veľa ľudí reflexívne zadržiava dých, aby skryli svoju nervozitu. Na videu sa to javí ako pauza v dýchaní, niekedy sprevádzaná napätím krčných svalov. Zadržiavanie dychu je súčasťou reakcie zastav sa, bojuj alebo uteč. Ak podozrivý po otázke sotva dýcha, môže to naznačovať intenzívny strach alebo to, že sa snaží zakryť pravdu a čaká na príležitosť vyhnúť sa kontrole. Sucho v ústach. Pri extrémnom strese slinné žľazy znižujú svoju sekréciu, čo vedie k pocitu sucha v ústach, ktorý je vedecky známy ako xerostómia. Na záberoch z policajných kamier sa sucho v ústach prejavuje ako časté olizovanie pier, časté pohyby jazyka smerom k zubom a niekedy aj malé praskliny v kútikoch úst. Samotné sucho v ústach neznamená klamstvo, ale jeho prítomnosť zvyšuje pravdepodobnosť, že subjekt je vystavený vysokej úrovni stresu. Tvorba bieleho povlaku na perách. Keď sliny zaschnú, v kútikoch pier sa vytvorí biely povlak. Na videozáznamoch môže byť tento povlak viditeľný, keď kamera priblíži tvár. Tento povlak sa často objavuje u ľudí vystavených extrémnemu stresu, napríklad počas verejného vystupovania, pred výsluchom alebo pri snahe skryť svoje skutočné úmysly. Policajt, ktorý si tento znak všimne, môže zvýšiť svoju ostražitosť a pripraviť sa na možnú zmenu správania. Žuvačka. Žuvanie sa často používa na zníženie napätia.
Na policajných videách je možné vidieť podozrivých, ako žujú žuvačku alebo napodobňujú žuvanie bez pomoci predmetu. Energické žuvanie naznačuje zaujatosť alebo úzkosť. Ak sa žuje počas kladenia objasňujúcich otázok, môže to naznačovať, že sa osoba snaží upokojiť a skryť svoje skutočné myšlienky. Vokálne tiky. Ostré zvuky, ako je klikanie, kašeľ alebo krátke výkriky, sa môžu vyskytnúť ako reakcia na stres. Na videozáznamoch sa takéto tiky javia ako automatické, nekontrolovateľné reakcie. Často sa zintenzívňujú pod vysokým tlakom, napríklad pri pokuse o zatknutie. Analytik by si mal byť vedomý toho, že tiky môžu signalizovať rastúce vnútorné napätie a potenciálny posun smerom k agresívnejšiemu správaniu. Signály jazyka a pier. Manipulácie s filtrom, ako je štípanie alebo trenie špičky jazyka, sa často pozorujú u ľudí, ktorí sa snažia upokojiť. Na policajných videách s rečou tela môžu takéto akcie naznačovať skrytú úzkosť. Osoba môže tiež mierne zdvihnúť pery, čím vytvorí jemný úsmev, ktorý maskuje jej skutočný emocionálny stav. Tieto jemné gestá pomáhajú analytikom určiť, do akej miery má subjekt kontrolu nad svojím správaním. Jemné dotykanie nosa. Dotyk nosa alebo jeho ľahké trenie často naznačuje pokus o skrytie nervového napätia. Na videu môžu byť takéto pohyby sotva viditeľné, ale ich prítomnosť v kombinácii s inými znakmi posilňuje podozrenie, že sa subjekt snaží maskovať svoju úzkosť. Policajt, ktorý si všimne takéto signály, môže zmeniť svoju výsluchovú taktiku a klásť cielenejšie otázky. Škrabanie nosa. Ak si podozrivý opakovane škrabe nos ukazovákom, zvyčajne to naznačuje psychickú tieseň. Na policajných videách sa toto gesto môže objaviť pri kladení otázok o podrobnostiach trestného činu. Škrabanie nosa je často sprevádzané ďalšími príznakmi, ako je zrýchlené dýchanie, čo naznačuje zvýšený stres. Zdvihnutý nos. Zdvihnutý nos sprevádzaný naklonenou hlavou sa často interpretuje ako znak sebavedomia alebo arogancie. Na videozáznamoch sa toto gesto môže objaviť u podozrivého, ktorý sa snaží preukázať nadradenosť nad policajtom. V kontexte policajných interakcií však tento signál často predznamenáva konfrontačný postoj a môže byť indikátorom pripravenosti na agresívnu reakciu. Rozširovanie nosných dierok. Príprava na fyzickú aktivitu, zvýšená agresia alebo silný stres môžu spôsobiť rozšírenie nosných dierok. Záznam z policajnej kamery na tele zachytáva toto správanie, keď sa podozrivý pripravuje na útek alebo násilnú reakciu. Rozširovanie nosných dierok je sprevádzané zväčšením objemu hrudníka a zrýchleným dýchaním, čo analytikom umožňuje predpovedať potenciálnu eskaláciu situácie. Pritlačenie jazyka k lícu. Pritlačenie jazyka k lícu je bežný spôsob uvoľnenia napätia. Na záberoch z policajných kamier sa toto gesto často objavuje ako odpoveď na otázky, ktoré vyžadujú rýchlu reakciu. Ak podozrivý drží jazyk za zubami, môže to naznačovať pokus o zatajenie informácií alebo vyhnutie sa trestu. V niektorých prípadoch je toto gesto sprevádzané miernym úsmevom, ktorý ešte viac maskuje jeho skutočné úmysly. Jazyk medzi zubami. Jazyk visiaci medzi zubami sa často vyskytuje, keď subjekt pocíti úľavu po tom, čo unikol trestu, alebo naopak, keď je prichytený pri čine. Na záznamoch z policajných kamier môže byť toto gesto zachytené na konci výsluchu, keď si podozrivý uvedomí, že bol obvinený. Pohyb jazyka v tomto prípade slúži ako signál emocionálnej úľavy alebo naopak potvrdenie, že si subjekt uvedomil svoju chybu. Gesto s obnaženým jazykom. V mnohých kultúrach sa vyplazovanie jazyka považuje za urážlivé. Na policajných videách sa toto gesto môže objaviť, keď podozrivý úmyselne provokuje policajta. Gesto s obnaženým jazykom je často sprevádzané rozšírenými perami a napätými svalmi tváre, čo naznačuje agresívny postoj. Analytik by si mal uvedomiť, že tento signál zvyšuje riziko eskalácie a vyžaduje si zásah orgánov činných v trestnom konaní. Jazyk pritlačený k podnebiu. Pritlačenie jazyka k podnebiu sa zvyčajne vyskytuje v situáciách vyžadujúcich sústredenie, ako je vyplňanie formulárov alebo riešenie zložitých problémov. Na záznamoch z policajných kamier môže toto gesto naznačovať, že podozrivý prežíva psychické vypätie, ale môže byť sprevádzané aj zvýšenou úzkosťou, ak kontext zahŕňa tlak zo strany policajta. Olizovanie zubov. Olizovanie zubov a ďasien je často spôsobené suchými ústami, ktoré sú spôsobené nervozitou.
Na záznamoch z policajných kamier je tento akt zachytený ako mierny pohyb pier a jazyka sprevádzaný jemným zvukom. Olizovanie naznačuje, že sa subjekt snaží uvoľniť vnútorné napätie, ale môže tiež naznačovať zvýšenú úzkosť. Pohyb jazyka. Pohyb jazyka z jedného kútika úst do druhého, viditeľný cez líca, je často znakom nervózneho očakávania. Na záberoch reči tela polície sa tento pohyb jazyka môže objaviť, keď subjekt čaká na odpoveď policajta. V tomto prípade pohyb jazyka pomáha subjektu znížiť stres, ale tiež naznačuje, že je vo zvýšenom stave konačnej pripravenosti. Klopanie nechtami o zuby. Bubnovanie nechtami o zuby je formou úľavy od napätia. Na záberoch z policajných kamier je takéto klopanie počuť v pozadí, keď sa podozrivý snaží upokojiť. Časté opakovanie naznačuje nervozitu a snahu ovládať emócie. Policajt, ktorý toto klopanie počuje, ho môže interpretovať ako znak toho, že je podozrivý pod tlakom. Odhalenie zubov. Otvorené zobrazenie zubov, niekedy sprevádzané napätými perami, je úškrn strachu zdedený po primátoch. Na záberoch z policajných kamier sa tento úškrn objaví, keď je podozrivý nečakane umiestnený do nepríjemnej polohy. Môže to byť reakcia na náhlu otázku alebo hrozbu silou. Úškrn signalizuje pripravenosť brániť sa a môže predznamenávať agresívne činy. Tón hlasu. Tón hlasu zohráva kľúčovú úlohu pri posudzovaní emocionálneho stavu. Nízky tón má často upokojujúci účinok, priťahuje pozornosť a vytvára pocit kontroly. Vysoký tón alebo náhly výkrik naznačuje paniku, stres alebo extrémne napätie. V policajných videozáznamoch je možné zvuk zaznamenať mikrofónom, čo analytikom umožňuje zachytiť zmeny tónu v reálnom čase. Takéto zmeny pomáhajú posúdiť stupeň psychického stresu subjektu. Vyhlásenie s otázkou v hlase. Zvyšujúci sa tón na konci vyhlásenia spôsobuje, že hovoriaci pôsobí menej sebavedomo. Na záznamoch z policajných kamier túto techniku často používajú podozriví, ktorí spochybňujú pravdivosť svojich výrokov. Intonácia môže naznačovať pochybnosti o ich vlastných odpovediach a zvýšenú nervozitu. Koktanie a koktanie. Koktanie alebo časté koktanie sa u ľudí bez vrodenej poruchy reči môže vyskytnúť pri silnom strese. Na záznamoch z policajných kamier je takéto správanie zachytené v momentoch, keď je podozrivý nútený rýchlo odpovedať. Koktanie je zvyčajne sprevádzané zvýšeným napätím v tvári a môže naznačovať pokus o zatajenie pravdy. Oneskorená odpoveď. Pauza pred odpoveďou často naznačuje, že subjekt si vyberá lož alebo opatrne formuluje pravdu. Na záznamoch z policajných kamier môžu byť takéto pauzy dlhé, ak si podozrivý kupuje čas. Oneskorenie však môže byť spôsobené aj únavou, stresom alebo kultúrnymi faktormi. Analytik zohľadňuje trvanie pauzy a sprievodné neverbálne signály, aby si vytvoril ucelený obraz. Ticho a zamrznutie. Dlhodobé ticho môže byť použité zámerne na prinútenie súpera zaplniť medzeru, alebo môže odrážať hlboký zmätok. Na záznamoch z policajných kamier často dochádza k náhlemu zamrznutiu v reakcii na šokujúci alebo negatívny vonkajší podnet. Policajt konfrontovaný s tichom si to môže vyložiť ako signál poplachu a eskalovať situáciu.